Chcete vidieť niečo súčasnejšie? Dievčatá! Pán Sobko. Dobrý deň. Sorry. Moja dcera Bruna. A ruky. Máte trochu zubný povlak. Prosím. Kolena. Môžete mať náchylnejší chrup. Bruna zuby. Viete, som zubár. Môžem s vami hovoriť. Dýcham. A keksiky si nezabudnite. Takže ako som povedal, bol to vždy Bronin sen robiť balet v Bratislave. Samozrejme, raz by to rada dotiahla ďalej do Londýna, do New Yorku, alebo u vás v Bratislave by to bol skvelý začiatok. Bronin je šikovná, ale... Ja vám rozumiem. Samozrejme sa môžeme dohodnúť. Chcete ma podplatiť? Vôbec nie. Zadarmo vám vyčistím ten povlak, aby ste náhodou v budúcnosti potrebovali umelý zub. Ja nevezmem vašu dceru iba preto, aby som ho zubára zadarmo. Pán Borík, prečo vôbec niečíte keksy? Pani riaditeľka, ďakujem. A dobre, no však dobre, dám si. Však pozrite sa, už to papám. Papám to, papám. Boha, ja... Otvorte ústa. Otvorte ústa. Boha. No, ku zubu preč aj s kusom plomby. Musíte na zubnú pohotovosť, nezordinuje doktor Lakatoš. Lakatoš? Zubár, Róm. Veď viete. Neviem. S radosťou vytráva zlaté zuby, aj keď na to nie je dôvod. Dovidenia. Nechoďte, Bruna je naozaj veľmi šikovná. Taký talent som ešte na Slovensku nevidel. Ani v Maďarsku. Vydrvaná robota, zoberiete ma, alebo ne? Isté.